Trenera Stavianiu potrebovali na úvodný presný zásah 5 minút, keď odrazený puk od zadného mantinelu dostal z Rajnu Adrián Holešinský. Dada hadzovanie prehral. Teraz Halkuk vybojoval späť na domáceho Kejky. Toto bola dosť ťažká prihrávka, ešte Holešinský hľadal niekoho pred brankou a opäť otvorené dvere v Nitrianskej obrane, popak sa stihol vrátiť. Čiže teraz Holešinský. Holešinský je osol, Holešinský prekočoval celé ihrisko a napokon ale domáci puk nedostali za Rajnu. Adrián Holešinský nie, ale v dnešnom zápase príchuti. V jednom pásme sa mu otvoril priestor a krásne nabral rýchlosť, Wolf ho už potom nestíhal. Máme ešte raz strela, ešte tam bol Dauda, ale napokon bola bránka posunutá a hra prerušená.